Čomu vďačím za túto krásnu návštevu? Ako vieš, že som prišla za tebou? Chcem si len požičať nejaké knižky. Boh už tu nie je? Vieš, keď si nejakú vyberiem, tak mu ju asi treba nahlásiť. No, ale to, že Boh už tu nie je, budeš musieť knižku nahlásiť u mňa. Môžem sa ťa niečo spýtať? Záleží, aká je téma. Téma vzťahy. Prosím ťa, mohla by si mi vysvetliť, prečo si sa so mnou boskával, keď dáš frajera? Tichšie. Sme na fare. Takéto veci sa riešia v spovednici. Tak to berme ako spoveď. No, lenže spovedať by si sa mal ty, pretože si poboskal ty mňa a nie ja teba. Ale ty si neprotestovala. No, ja som bola v šoku. V šoku? Aha. A aj na tom cvičisku, tam si bola tiež v šoku? Čo ty nevieš o sexuálnom obťažovaní? Ale, Peťka, ty sa nezdáš. Že ty nerozumieš humoru. Aha, ja som myslel, že koketuješ. Ja nekoketujem. No, v spovednici sa nekričí.